Sláva Isusu Christu. Jeden z rozdielov medzi krasorečením gréckej filozofie a kresťanskou vierou je v tom, že sa grécka filozofia dá celá slovami jasne vyložiť a čítaním pochopiť. Zatiaľ, čo kresťanská viera sa nedá celá ani jasne slovami vyložiť, ba ešte menej pochopiť. Pri výklade kresťanskej viery je nevyhnutný aj príklad vykladajúceho a pri chápaní a osvojovaní je okrem čítania potrebné aj cvičenie čítajúceho. Keď patriarcha Fotii prečítal slova Mareka Podvižníka o duchovnom živote, všimol si určitú nejasnosť u autora, o ktorej múdro povedal, že nepochádza z temnoty výkladu, ale z toho, že tu vykladané pravdy sa lepšie chápu prostredníctvom cvičenia ako prostredníctvom slov a nemôžu byť osvetlené iba slovami. A toto dodáva veľký patriarcha. Nie je príklad iba pri týchto besedách, alebo iba u toho jedného muža, ale u všetkých, ktorí sa snažili vyložiť podvižidnické zákony, vášne a smerovania, ktoré sa lepšie chápu zo samotného konania, cvičenia. Drahí veriaci, ja vám prajem požehnaný týždeň. Sláva Isusu Christu.